Čaute ľudia, nezabudnite mi dať určite Vyhrali sme, kamaráti. Vyhraj naša. Teraz sa Ide pozrieme na plniť. to, že Ďakujem. za pár coinov alebo za pár korun ty vole, že aké úkoly plnia. A nič, zober rybu a poriadne vyšúraj. Jak svinia ty vole. Ty vole, ako ja tomu nechápu, ty vole, aby to v živote nikdy nedelal. To je zaplný vec. Ako jo, Riterovi fandíme, to je pravda, aj z môjho ženu fandíme mu. Čo mám robiť? Takéto úkoly. Chyť tú rybu, poradne ju daj do piči a vyšúraj svoju piču a hyčla. Potom hryzneš do tej ryby. Ale pozri tú rybu. Kúkajte teraz, počkajte, ja vám húkam. Zezvu ty dymu. Hryzni to. Tu je kefa, hej? Hej. No šúruj. Choď, kurva. Vieš, jak ten Jozef mal si brániť, oni hovoria, že šúruj, podvázaj. Vidno? Ani nie. Nevidno, tak kde mám ísť? Až sem do piči. No. Nic. Kokot. Au, do piči! Au! Veď ja som si roztrhol celú zlatú žilu, more. Víš, ako sa líže piča, ne? More, nevidím od vlasov nič. No. Tak. Dobre? Teraz som sa dobre vysral na tom záchode. No vidíš. Poď,